z ramena. Tak celý život. Luka robí pre mňa a teraz čo ja mám robiť pre Luku? A čo mám ja povedať? Ja som si myslel, že Lida si otvorí nejaký salón na nechty, alebo tak. A ona zrazu organizuje akciu. A chudák Ivan, ako k tomu príde? Veď celý život som bral sír od neho a teraz breme od boh vie jakého špekulanta. Daj mi ten kľúč. Toto. Na. Na. Zadrani sa s ním. Rob, tamto utiahni. Utiahni to tam dobre. To nechaj na mňa. Dobre, dobre, dobre. Počúvate, že máme ísť na prieskum, hej? No, my do lesa, kde 30 rokov pašujem. Však ja ten les poznám po slepiačke. Chcú nás odstaviť, čina. Preto nám dávajú podradnú robotu. A na prieskum. Na prieskum my vždy posielali alebo deti, alebo rozum. Keď už bola nepoužiteľná. A teraz... Emil... My sme teraz Roza. Ja som Roza? Na to vyzeráte fakt dosť dobre. A ty čo počúvaš cudzie rozhovory? No, také nechcete, aby som počúval, choďte von. Vy ste prišli ku mne, nie ja k vám. Ale pozri sa, že my k nemu. Ty, a to či je toto tu, čím si zarábaš na chléb, ty? Myslíš ruky? Hlava? Moje. Áno? No tak si prosím ťa to svoje fajnové podnikanie prenes niekam inám. Čo sa rozčuluješ? Veď ti poriadne platím nájom. Toto sa tí mladí. Oni si myslia, že keď ti zaplatia, tak môžu zabudnúť na tradícia predkov. Ale to je blbosť. Ja predsa tvoje remeslo automechanika rozvíjam. Rozvíjam. Dám ti to teče. Utri si to. Žene, presne to, čo sa deje tu, sa deje aj v pašovaní. Áno. Chcú nás odstaviť. Odstaviť. Áno. A to je otázka mesiaca. Čo tam mesiaca? Otázka dní. Ani nie dní. Otázka dneška. Ešte, že ten Jirk už v nemocnici a nemusí sa na toto všetko pozerať. Kedy má tú operáciu? A čo ja viem, niekedy teraz. Aha. Však sa mu ani nestihol zavolať. Neviem, kde mi hlava stojí. Áno? A z čoho? Stále to iba fňuká, že ťa niekto chce vymeniť. Namiesto toho, aby si niečo vymyslel. Pozri sa na ňo. Drzáň jeden drzí. Milko, nechaj ho. Nebudeš spinieť ruky, no. Pravda.